Predstavujeme inžiniera Vidholda, víťaza Algarve 2014 prvej ceny, 75 000 v čistom. Takže sa chcem opýtať, pán Vidhold, je to super úspech, ale predchádzalo tomu určite vaše rozhodnutie. Kde sa toto rozhodnutie zobralo, že do testovacej stanice, kde ste nikdy nemali holuby, ste sa rozhodli poslať svoje mláďata? No, tak samozrejme, rozhodnutie sa udialo v mojej hlave. Tak už do Afriky dávam od roku 2000 mláďata, čiže tam do tých ťažkých podmienok. No ale čo sa týkalo podmienok v Afrike, sa mi stali neporovnateľné s týmito, pretože tam je to cez zimu a tá starostlivosť o tie holuby sa mi nezdala taká adekvátna. Bol som tam aj osobne, takže podľa toho to aj usudzujem. No a Algarve mi vyhovuje aj z toho dôvodu, že je to jednoročná záležitosť, čiže mláďata idú od mája a končíme vlastne v septembri. No a samozrejme aj úspech Slováka v predchádzajúcom období. No a samozrejme slušné ceny, ktoré tam boli deklarované, a takisto tá 100% objektívnosť. Ako ste pripravovali holuby? No, tak veľká príprava u mňa ako nemohla byť. Základ bol odchovať mláďata. No a samozrejme ja som sa rozhodol nasadiť tam alebo mláďata s párov, ktoré nikdy spolu neboli. Tieto holuby mi v predchádzajúcom roku vyhrali majstra Slovenska ročných holubov, takže som tie holuby zapáril podľa nejak svojich znalostí a snažil som sa tam dať holuby linky Shelekens a nakrvnené, takže som si povedal, že z tých, čo tam pošlem, stačí, aby jeden udrel. A to sa aj stalo. Ale určite ste holuby museli zavakcinovať. Pamätám si, že áno. Áno, takže kedy ste vakcinovali holuby? Tak vakcinoval som v podstate tesne pred odchodom, lebo mláďatá sa narodili okolo 31.4. No a holuby odchádzali prvý májový týždeň, takže museli byť vakcinované v podstate po odstavení v 26 dňoch. A iná špeciálna príprava? Žiadna. A tie mláďata sa nedá špeciálne ich pripraviť. A čo to boli tie špeciálne pilulky, ja si pamätám v Ružomberku, keď ste im na pumpe tlačili tie pilulky do zobáka? No, ronidazol, samozrejme ronidazol každému do zobáka. Takže keby sme mali zhodnotiť, vy už ste vlastne jeden ročník absolvovali v Algarve, ako hodnotíte, aké máte skúsenosti so športovou propagačnou časťou práce testovacej stanici Algarve? No, z toho, čo mal som ľubiť nielen v Afrike, aj v našich testovacích staniciach, ale Algarve sa mi javí ako zatiaľ najlepšia testovačka, čo sa týka organizácie, čo sa týka trénovania holubov, starostlivosti. Naozaj sú tam manažeri, ktorí, tá práca sa určite odráža aj na tej kvalite, čiže aj počet holubov, ktorý sa nakoniec v finále zúčastňoval, tomu odpoveda. Hej. Takže páči sa mi to tam, aj ten dolet holubov finálový, vlastne snímajú kamery. Hej, každý letáč je pod kamerovým systémom, čiže neexistuje tam, aby niekto hodil prikapoviem holuba na anténu, ako sa to môže udiať v Afrike, kde to vôbec nie je prehľadné. Hej. Takže samozrejme nechcem povedať, že v Afrike je to tak, ale toto je naozaj spravené tip-top. V ktorých testovacích staniciach ste už mali holuby a aké ste dosiahli výsledky? No tak hovoril som, že to bolo testovacej stanici Sun City, hej, prvé ročníky boli Sun City, hej, kde môj holub vlastne získal zo 400 km tiež 7. cenu v tej obrovskej konkurencii, skoro 3000 holubov. No a takisto bol som tam asi 6 ročníkov, alebo možno viac. No, nie vždy tie holuby samozrejme v tom finále uspejú, pretože naozaj tie podmienky sú tam iné. No ale moje holuby sa v testovačkách umiestnili, či to bol Mišo Komačka,
Hej, to je s mojimi holubami tam vynikajúco zaletiel, však spravil 6. cenu vo finále v jednom ročníku. No a ja okrem tejto, tak som mal v Nitre, Tatra Derby a kde ešte testovačka. Asi všetko. Takže toto je asi jeden z takých najzreteľnejších úspechov, čo sa týka testovacích stanic. Áno. Takže keď to tak vezmeme, že ste mali niekoľkokrát už tie holuby v testovacích staniciach a plus teda máte vynikajúce úspechy vo vašej vlastnej, vo vašom vlastnom oblastnom združení na slovenskej úrovni, vlastne na medzinárodnej úrovni, čo sa týka olympiád, mali ste niekoľkých olympionikov, špičkovo pretekáte. Vidíte nejakú koreláciu medzi tým, čo vychováte doma, ako lietajú ich súrodenci a tým, aké výsledky dosahujú ich súrodenci v testovacích staniciach? Dávate súrodencov? Alebo akým štýlom sa snažíte vyberať holuby? No, od roku 2009 som v podstate prešiel na iné holuby. Nie že celkovo, ale doplnil som holubník inými holubami, čiže holubami, ktoré sa prejavujú už od mláďat, u tých chovateľov, ktorých som ich bral. Na to bol môj zámer, pretože doba holubárenia nám končí a priebehu 10 rokov, ktorá tam na Slovensku pôjde rapidne počet chovateľov dole. Takže každý ujdený rok je pre mňa strata, preto som sa snažil takéto holuby doniesť a sa mi to aj podarilo, si myslím, pretože tie holuby sa ukazujú už od mláďat a lietajú vynikajúce ako ročné a dvojročné holuby. Moje holuby pôvodné, ktoré som mal, takisto sa ukázali aj v testovačkách aj predtým, ale najlepšie výsledky dosahovali ako dvojročné, od 2 rokov, hej? Čiže možno aj prístup môj sa zmenil, že viac od nich vyžadujem ako takedy, ale jednoznačne to bola aj zmena holubov, ktoré som doniesol, že vidno to na tých 300, medzi tých 300, 350, 400 kilometrov, pretože dokážu tie holuby urobiť náskok. No, doniesol som ich aj preto, že ja som sa presťahoval zo starého holubníka a mne sa skrátila vzdialenosť, aj keď holuby lietajú presne z toho istého smeru. A tým holubom vždy chýbali nejaká minúta na prvú cenu, tak to bol dôvod zanesenia tých rýchlejších holubov v 2009. Z čoho pochádza víťaz Algarve? No, tak víťazka z Algarve pochádza, matka je z párenia dvoch originál Atšeleken z holubov, hej. A otec je z párenia holubie od Krúka, to je vnúk olympiáde, Gus Jansen, a matka je znova dcera tej mojej Šelekens holubice, krát Pít MRV holub, ktorý zase takisto pochádza z Šelekensových holubov. No a takže víťazka má 3/4 Šelekens krvi, no a polovicu krvi v podstate mojej tej základnej holubice od Šelekensa donesené. A bola poslaná ako jediná z tejto krvi, alebo si tam mali viac? Nie, boli poslaní súrodenci z Niezda, ona aj s bratom. No a bol poslaný aj z jej otcovho brata. No ale najlepšie mi lietali títo dvaja. Hej, lepšie lietal dokonca aj súrodenec, ten brat. No ale ten sa stratil z predposledného závodu. Ten bol zatiaľ dostedy najrýchlejšie. Ona prišla ten istý závod večer o 6:30. Hej. No semifinálovi? Ten. Prišla o 6:30 večer, lebo ja som cítil, že z tohto párenia by tam dačo mohlo niečo urobiť, aj sa stalo. Takže predpoklady sa naplnili a nakoniec som aj rozmýšľal o tom, že ako dobre, že sa zrušil 100-kilometrový nácvik pred finále, pretože tá holubica potrebovala oddychnúť, lebo prišla určite večer vyčerpaná a za svoje. Takže som aj tak rozmýšľal, no, ak si to zapamätáš a nebudeš si prespávať na trati, tak sa budeš ponáhľať vo finále. Tak sa stalo. Na šťastie pre vás. Na šťastie pre mňa. A ako lietajú súrodenci týchto holubov vo vašom vlastnom oblastnom združení? Jej? Jej súrodenci nelietajú ešte, pretože to bolo prvýkrát párenie. Som páril 2 ročiakov. Hej? No vlastne on už bol dvojročný v tom období, ten jej otec. Hej, ale v podstate to boli dve mláďata, ako s dovcov, jedno hniezdo.
Čiže viac som z toho nezískal. Tento rok je už ten pár v Kovnom Holubníku a už je ich tam 6. Takže, no ale čo sa týka tej linky, je súrodenec otca vynikajúco lieta, takisto z matkinej strany, ja som predal do Maďarska mláďata a ročáky vyhrali tomu Maďarovi prvé ceny, ako s nej, matky. Takže takisto u kamaráta Vojta Ďurovského, lebo sme robili to spoločné parenie a Čelekenos, takisto mu vynikajúco, som mu dal sestru, matky, vynikajúco tie holuby začali lietať. Takže pravdepodobne tá matka to tam dosť prenáša. Čo by ste, kam by ste si išli kúpiť holuby, keby ste teraz ešte potrebovali doplniť stav? Keby bol nelimitovaný rozpočet, že nie ste limitovaní tým, že... No to ťažko povedať. V prvom rade je dobré, keď človek musí vedieť, čo chce. Lebo rodokmene ja nerád kupujem. A keď kupujem od týchto, samozrejme, chovateľov, na ktorých ja veľmi finančne nemôžem dosiahnuť, tak sa snažím využiť napríklad také totálne dražby, ako bývajú aj či už na Pipe, alebo kde. A dá sa tam kúpiť určite dobré holuby. Samozrejme, človek môže ísť len do určitého rozpočtu, lebo také tisíce eur, ako sa tam prehrávajú, na to asi nie sme schopní všetci. No ale myslím si, že tam sa dajú kúpiť dobré holuby, ale samozrejme, človek musí sledovať tých špičkových chovateľov v západnej Európe, aby si potom vedel vybrať a veľa pozorovať, samozrejme. No, ja mám tiež vybratých a možno už mám niektorého vybratého viac rokov, ale stále som sa tam nevybral. Ani sa nevyberiem, lebo holuby od 400 do 600 km, ktoré lietajú, si myslím, že na holubníku sú. A ja som jasne, jednoznačne nezástancom módy, hej, ktoré sa často na tom internete ako ľudia dajú s tým uniesť a kupujú len rodokmene, čo aj bude to. Či budem menovať tie konkrétne linky holubov, ale proste nikdy som nebol taký, že som išiel módu, ale som si vybral svoje. Áno. Teraz sa vám ten rozpočet trošku ako popravil, povedzme si to tak. A holuby, áno. S tou výhrou, takže ja by som sa vás pýtal, že kam smerovala, teda viem, že smerovala na účet a že ako ďalej ste naložili, či teda to bolo smerované iným smerom, alebo opäť do holubov. A tak určite som si kúpil, tak medzi mojimi chodnými pármi sa tam objavili holuby nové, ktoré som kúpil, určite aj z tých peňazí, hej, v dvoch dražbách na Pipe. A samozrejme, peniaze sa používajú inde. Takže kúpil som holuba od Gastona de Hoovera, tak myslím si, že to bola dobrá kúpa. Hej, sem. Tie rodokmene na internete, ak niekto chce vidieť, a Jaspera van de Wegena. A myslím si, že ja Jaspera van de Wegena dosť dlho pozorujem a málo kto ho na Slovensku pozná, ale kto sleduje trochu belgické výsledky, tak vie, že je to, myslím si, že bezkonkurenčný chovateľ, čo sa týka petekov mláďat v Belgicku, aj keď ho obvinili z toho, že je tam nižšia konkurencia, že málo kto sa tomu tak špičko veruje, ako on. No ale vyhrávať 30-40 tisíc holubov, to nie je len náhoda. Hej, pretože predsa aj tie mladé sú dosť krdlový vták a tie mladé musia sa vedieť z toho krdla odpojiť. A robili si tam trošku posmiech aj Belgičania, lebo mi to povedali moji kamaráti z Belgicka, no a tak Lani sa trochu, nie že nasral, ale chcel im ukázať, že to vie aj so staršími holubami a samozrejme, že vyhral národný súterén so 16 tisíc holubov v Lani s ročákmi a mal nielen prvú, ale aj tretiu cenu a proste do prvej stovky vždy dostáva z tej veľkej konkurencie. Čiže ďalší dôvod, prečo od neho, pretože jeho základný chovný pár je zase holubica od Čelekensa a má rovnaký rodokmeň ako moja, okrem jedného starého rodiča, čiže traja rodiči. Starí rodičia sú skoro totožní. No a robí takú robotu, ktorá sa mne v holubárstve páči. Dobre, keď sme sa ešte vrátili k tomu septembru 2014,
keď ste sa dozvedeli, že ste vyhrali. Takže viem, že vtedy ste išli košovať holuby na jeden z vašich oblastných pretekov, takže viem, že ste nesedeli pri počítači. Takže aké, ako sa vám košovali holuby na ten, predpokladám, že 4. 5. pretek v septembri 2014, keď ste vedeli, že teda už ste vyhrali, že ste vyhrali Algarve. Volali kamaráti, alebo ako to prebiehalo? Vôbec sa dalo sa nakošovať holuby, keď toľko telefonátov bolo? Jasne, to dalo. Ale poviem to tak trocha, neviem to široka, ale proste ráno, ako každý, kto tam mal vo finále holuby, pozeral počasie, hej. No a keď som videl, čo sa tam deje, že vlastne od toho, tej Braganky boli búrky a tak ďalej, tak som normálne stratil náladu, pretože som videl, že tie moje holuby, ako šelekencové holuby, pokiaľ oni sú rýchle, ale nemajú veľmi radi dážď, no tak som sa na to, neviem, že vykašľal, ale proste som na to pozabudol a venoval som sa príprave vlastne mladých a chodil som okolo mladých. No, nakošoval som mláďatá a išiel som do zvojna. Úplne som zabudol na dole holubo v Portugalsku, poviem pravdu. No a teraz v podstate bolo asi štverná, nie, okolo pol piatej, mi zvoní telefon, pozerám, volá mi Bednár, Jožko. Ahoj Jožko, čo sa deje? No gratulujem, a k čomu? Pre Boha, čo? Že dobre doletela, že vyhrala, nie? No tak bol to strašný šok, hej. No v podstate bol som pár kilometrov pred nasadzovacím strediskom. No a takže oni boli v tej derby a tam to už vedeli, ja som absolútne vrajím zabudol na to, že letím v Portugalsku. A možno, že to je vekom už, ja neviem. No a potom volal samozrejme Dušan Kasan a všetci títo kamaráti, ktorí sa do tých testovačiek dívajú. No a keď som prišiel do klubu, tak som tomu neveril skôr, aj tam ešte nikto nič nevedel, no tak som si išiel pozrieť na internet, samozrejme cez telefón a naozaj to tak bolo. No a samozrejme potom už gratulácie v klube a tak už sa to rozbehlo, každý telefonoval a bolo to naozaj zvláštny pocit. Áno, vy ste to vlastne mali v kombinácii s jedným pánom, ktorý nie je chovateľ, takže prakticky to je váš sponzor. Takže asi teda myslím, že minimálne to štartovné ste si rozdelili. Tak rozšíril sa ten okruh potenciálnych sponzorov po tomto víťazstve? No, tak určite. Bol to pán, ktorého poznám dosť dlho. Je od Afriky. Keď bola aj olympiáda, takisto už tedy sponzoroval Afriku, tam Sun City. No a stále sa to neviem, že nedarilo, ale tak človek si to musí odmakať, poviem to rovno, to nie je, že niekto dá raz a hneď. No aj to sa stáva, ale musí človek do toho niečo aj investovať, aby tak je zákon, si myslíme. No a v podstate my sme boli hodný tak, že na 33% dostane zvyhy. Samozrejme, cena holubov a cena za startovné, to je asi taký pomer, ktorý sme sa dohodli. No a samozrejme, on vedel o tom, aj sme boli dohodnutí, ešte mu týždeň predtým, ale my ideme do Algarve, a on hovorí, a vieš čo, že nejde, voláky mám taký program. On není holubár, on je jednoducho podniká a tak ďalej. No a tak keď nejdeš, nejdeš. No a samozrejme, stále som mu nechal, keď sme vyhrali, ja som mu to nedal hneď vedieť, ja som mu napísal SMS-ku, že keď ideme na kávu, hej. A že on má čas, no dobre, keď máš čas, tak potom stále som mu to posielal, až nakoniec išiel okolo mňa, kde bývam a hovorí mu, no tak ideme na obed. A on že no dobre, tak poďme. No tak sme si dali obed a hovorí mu, no koľko chceš. A on sa na mňa pozerá, čo? Stačí ti 25? A on čo? No, 1000. No, potom mu to zaplo. Hej, potom mu to zaplo, že asi to bude okolo toho. No tak samozrejme povedal, že no, bude dobre na dovolenku. No, takže vybuchol vtedy. Odo mňa to bolo také silné prekvapenie a to som aj chcel, pretože není holubár. No a takže tento rok máme v Algarve v podstate jeden tým zadarmo
a dva týmy som mu hneď stiahol z výhry, samozrejme to musí dať. No a samozrejme sú tam aj ďalší sponzori, ktorí ešte aj v Afrike dával ďalší, tam sme leteli ako videl Glendale, takže ten chcel dať do Afriky, ja viem, žiadna Afrika nebude, bude Algarve. No tak ak nechceš nedávať, že dá, tak dobre. Takže takých 30 kusov tento rok z vášho hlubníka. Tak to vyzerá. Dobre, tak snáď sa to podarí. A ešte posledná otázka, čo povedal pán Charlekens na výhru. No, určite ste ho o tom informovali. To, som vlastne vedel to už, keď som mu ja poslal mail, lebo som posielal vlastne rodokmeň toho. No a Charlekens povedal to, že ho jedna vec mrzí, že keď to vyhrá niekto iný ako Belgičan, tak je to hneď na všetkých stránkach, ako keď Belgičan vyhrá nejakú túto veľkú zďažek, je to hneď na všetkých stránkach a toto v podstate tam hneď nebolo. No ale tak povedal, že je to prirodzená vec, hej, každý si chváli svoje. No a bol veľmi šťastný a napísal mi samozrejme, že aha, zase S4. Hej, čiže línia toho hluba S4, tá sa vlastne presadzuje asi všade, aj u toho, ako som spomínal, Jespera van de Wegena. No a je zaujímavé, že holubicu kúpil, aspoň podľa oného som zistil, Lorenzo van Rassel, ten, ktorý vlastne mal aj od Hermansa holuby, ten ho vydražil. No a dobrý Charlekensov kamarát, Hank Simons, si dokonca odo mňa objednal celý pár z toho páru, mláďat, a ponúkol mi na výmenu jeho najlepší kovný pár. Takže ohlasy boli dobré, vy ste sa posunuli ďalej, prilepšili ste si aj finančne, ja vám držím palce, aby sa vám teda darilo aj v tejto sezóne. Všetko dobré.